Maličká odbočka, ale nebudeš lutovať určite. Ale nie, počúvaj, my musíme riešiť toto. Prestaň, uvidíš, že nebudeš lutovať. Skoro ako v paláci našívali mi gaz. Tuto čo chceš riešiť? Toto vyriešime, neboj sa. Uvidíš to. Je to odbočka, ale naozaj toto nemôžem. Počúvaj ma, ja viem, že si doma, že mi to tu chceš ukázať, ale na čo? Áno, ja som ti tiež, keď sme išli vlastne cez Bratislavu, sme ani nešli. No, ale... Isto sa klikni. To sú všetko tvoje deti? Jej! Super! Paráda, decka! Ahojte! Za cháni. No poď! Čaute! A vy ste odkiaľ? Zo Zlatých Moraviec. Ste nejaký súbor? Áno. Ako sa voláte? Zlatňanka. Zlatňanka? Áno. A je vás? Koľko vás je? Ste sa ešte Tak sa spočítajte, nie? Koľko? Veľa. 30! 30. Ešte s veľkými. S veľkými? A ty ste kde nehali? Doma. Super. Si odpočinul. A nechcete si s chalami spraviť fotku? Áno. Všetci zborovo odpovedajú. Andrej, nie. Dopredu až to. To je pre vás. Zuzka. Áno, Zuzanka, áno. Sa páči. Na videovi?